Na ďalšiu sezónu som ešte nemal rozhodnuté, kde budem trénovať. Boli možnosti odísť do Prahy za trénerom Dicky Paliamom a pripravať sa spolu s Petrom Koukalom. Takisto som mohol odísť do Milána, kde sú indonéski sparingy a vynikajúci tréner. No na konci nás napadlo, že možno bolo dobré vyskúšať, priviesť nejakého zahraničného trénera na Slovensko. Podarilo sa mi skontaktovať s 26-ročným trénerom z Indonézie, ktorý bol takisto aj veľmi dobrý hráč. Teraz to je, môžeme povedať tak povedať na 100%, že príde. Vlastne tento tréner mal spolupracovať vlastne len so mnou, čo by mohlo byť veľkým prínosom, keďže v ostatných centrách sa takisto ten tréner sústredia na iných hráčov. Ja nie som jeho úplná priorita. Teraz ten tréner príde len kvôli mne, takže bude sa môcť zamerať na všetky moje slabiny. Bude v Trenčine najprv na 3 mesiace, keby sa naozaj ujme, darí sa mi, zlepšujem sa, tak by sa potom to vybavilo asi na dlhšiu dobu. Takže uvidíme, ako to pôjde.